Добрий вечір. Є 13 марця року 2011. На подняти, тих поднятів є вельми вело від наших читателів. Будемо зараз говорити о... Асі на найтяжчу тему, на яку ми затяг говорили на нашому порталі, а на тому каналі. Говоримо о нічом, що се назива HARP. Будемо поуживати слово HARP в англійській транслітерації. Так то легше се ми буде висловити, лебо будемо поуживати велократ. Также HARP. HARP є нечо, о чом читателя, ктори буду позирати тото відео, ведя. Дали сме о том dost veľa materiálov, ktoré sme našli, preložili. Teraz chcem skúsiť to vyložiť s dôrazným. Hovorím o mimoriadne dôležitých veciach. Nebojím sa patosu, ide o... Do istej miery tieto úvahy sú o budúcnosti nás všetkých, povieme vznešenie o budúcnosti ľudstva, lebo HARP je nový druh zbrani, podľa toho, ako sa prezentuje, zbrani hromadného ničenia. Je to geofyzická zbraň, klimatická zbraň, seismická zbraň, zbraň ionosféry, rôzne názvy sú. A tým, že k tomu je obrovský záujem, ktorý do veľkej miery sa zvýšil po tragédii, ktorá zasahla Japonsku, to je taký výbuch záujmu o HARP, takže chcem o tom hovoriť, začnem o odpovedou na prvú otázku, či je tsunami, zemetresenia tsunami v Japonsku výsledkom HARP. Dosť tomu nahráva klip, ktorý sme už raz uverejnili, klip kanadského novinára, ktorý žije v Japonsku, ktorý veľmi, veľmi presvedčivo, ale skôr poviem presvedčenie, hovorí o tom, že je to tak. Hovorí o tom 10 minút, tento klip môžete pozrieť, vytvoriť si na neho svoj názor, má slovenské titulky. A hovorí, v čom je tá zhoda, hovorí pár rokov pred našimi dňami, hovorí o tom, že Spojené štáty sľubovali Japonsku, že ak Japonsku sa nebude správať dobre, tak vyvolajú zemetresenie, ktoré zničí jadrové elektrárne. No práve sme v tejto chvíle, teraz je 13. marca, keď zemetrasenie, okrem obrovských škôd, ktoré napáchalo a pachá ďalej, ničí japonské jadrové elektrárne, čo bude mať neuveriteľne ťažký dopad nie iba pre Japonsko. Lebo Japonsko je jedna z najväčších výrobných kapacít nášho svetu a tie elektrárne sú predovšetkým na to, aby Japonsko vyrábalo. Takže, ale k tomu sa dostaneme ďalej. Na túto otázku, na priamu otázku, či je HARP použitý v Japonsku, lebo veľa sa rozprávalo, keď bolo pred nedávnom zemetrasenie na Haiti, že Spojené štáty vyskúšali zasa HARP. Z tohto obvinujú Spojené štáty. Na toto ja neviem dať asi najúprimnejšiu odpoveď. Neviem. Neviem znamená, že ja to neviem vylúčiť, ale neviem ani potvrdiť a tie ďalšie moje úvahy budú o tom, že prečo neviem. Naozaj málo vieme o tomto fenoméne a skúsime hovoriť o všetkých aspektoch, o ktorých momentálne vieme. Takže začnem z toho prvého aspektu, či ten HARP je pravda alebo nie. Či existuje takáto zbraň, alebo nie. Som sa pripravoval na tento monolog tak, že som prečítal, ešte pár hodín som čítal to, čo sme dávali, pozeral som video v ruštine, v angličtine, v slovenčine, v češtine, aby som si to obnovil a poviem niekoľko poznámok. Niekoľko poznámok, ktoré v mojom chápaní spochybňujú existenciu HARP. Ešte raz chcem povedať, nie som fyzik, jadrový chymik, nie som odborník na zbrania a tak ďalej. Som jednoducho ruský spisovateľ, ktorý s vami teraz hovorí tu v Bratislave. Takže je to môj subjektívny názor
ale chcem ho veľmi presne nadefinovať. Tá prvá vec je, že ak by takáto zbraň existovala a sa používala, to sú moje argumenty, prečo spochybňujem existenciu CHARP ako hotové existujúce zbraň hromadného ničenia. Tak by o tom sa vedelo, sa písalo, proste jednoducho to by bola informácia, ktorú by sa nedalo ignorovať. CHARP zatiaľ je marginálna informácia. A teraz hovorím o veciach, v ktorých naozaj sa vyznam, v ktorých som odborník, tak takým potvrdením toho môže slúžiť náš portál nakoniec, že ten informačný prúd, ktorý je o CHARP momentálne, je viac menej marginálny a neviem si predstaviť, že by o tomto niekto dokázal tento prúd potlačiť. Hej, že niekto uvedomil, to skrýval a tak ďalej a tak ďalej. To je prvý argument proti tomu, že takáto zbraň existuje. Ten druhý je, že keď pozeráte všetky tie videá a tak ďalej, vidíte nejaké malé pole niekde na severe, kde stojí, neviem, niekoľko desiatok antén, a potom vám veľmi pekne vysvetľujú, ako to celé vyvoláva zemetresenie niekde na Haiti. No, u mňa vzniká niekoľko otázok okamžite. Za A, že iba Spojené štáty vedia takéto pole postaviť. To nevyzerá ako niečo mimoriadne, to, čo nafotili, hej? To, čo ukazujú ako reálny obraz toho CHARPu. Za B, ak je to také jednoduché, hej, prečo to tak málo používajú? Za C, a to je asi najdôležitejšia pochybnosť, je vôbec možné, aby to, čo my vidíme, tie antény, ktoré vysielajú niečo do ionosféry, nejaký proste energiu, plazmu a tak ďalej, takýmto presným spôsobom zasahlo akýsi terč, akýsi cieľ na našej Zemeguli. Chcem upozorniť na ďalšie vec, akože veľmi zaujímavé je, že ruské médiá skoro sa nevenujú téme CHARP, ale sa objavilo niekoľko článkov, ale keď to napíšete CHARP po rusky, hej, tak tam vám vyhodí sa prvý článok náš, ktorý sme uverejnili v ruštine, ktorý sme prebrali. To znamená, že náš najviac čítá. Čítajú momentálne a pre ruské médiá nesme nejaký taký nosný portál Chirimedia.sk, ktorý je v slovenčine. Takže Rusko, tu ťaž tiež sú také ako rôzne verzie. Možno Rusko vyvíja alebo vyvinulo nejakú podobnú zbraň, preto je o tom ticho. Aj to môže byť akože jedno vysvetlenie. Ale skôr si myslím, že jednoducho ešte nevnímajú tento fenomén. Tých článkov naozaj iba niekoľko. Iba niekoľko, a tie články nie sú nejako definované, tak povedia, že no asi vyvíjajú Američania klimatickú zbraň, tak akože veľa vravne povedia. K tomu treba dodať, že ja vôbec nepochybujem o tom, že nie iba Spojené štáty, nie iba Rusko, že ďalšie krajiny a národy skúšajú vyvíjať rôzne zbrane tohto druhu. O tom by som nepochyboval v žiadnom prípade. Ale že táto zbraň v takejto podobe má tieto možnosti, ktoré má, má možnosť vyvolať zemetresenie, ktoré zničí jednu z troch najmocnejších ekonomik tohto sveta za niekoľko dní, to sa mi zatiaľ nechce veriť, síce ešte raz zdôrazním, to, že sa mi nechce tomu veriť, neznamená, že to nie je tak, neznamená, že to neexistuje, Ja som v tom jednoducho, tie znalosti, ktoré sú teraz na stole, podľa mojich úvah nestačia na to, aby sme o tom hovorili. Takže priamo odpoviem na otázku, či verím tomu, že Japonsko zasahlo CHARP, že Haiti zasahol CHARP, že hovorili, že to sucho v Rusku, to je CHARP, to v lete písali, tak ruské médiá, keď
там целое Русско терпи на гору Чаве, так может кто-нибудь поведать так, же зато может конкретно американцы, так целком как уже русский народ то так как уже добре приме. Але окрем пропаганды, алебо окрем истих таких маніпулятивних првков около ХАРП, затяг сам не видел ніякий такий виразний, не же доказ. Затяг то внимам так же скор, акоже є то інформаційна збрань. А о том би сме говорили в том дальшому монологі. Скор та информация о ХАРПе се поужива ако збрань, а ако информачна збрань. Додам еще на завер тохто монологу, же сом говорил с несколькими русскими физиками, с одним из них сме и приятели, они то страшно вегементно попирают. То су люди ако високие отборници на ядрові технологии и так далее. Єднодухо то попирают, не хочу о том забавить важно. Же нечто таке то може бути. Що не знамена, що вони не можуть самі бити, гей, але то є то, що сам мав ако можливість подникнути в тому, аби сам о тому відділ в'яць. Так же тільки затяло о том, чи ХАРП є правда, або ні.